Ja vám garantujem, keby polka zamestnancov ministerstiev neprišla ráno do roboty zajtra, tak si to všimne iba bufetárka, lebo má nižšiu tržbu. Prečo nešetríte na výdajoch štátu? 0,5 miliardy sa dá na prevádzke štátu ušetriť. Prečo nepoviete férovo dôchodcom, 13. dôchodok nebude? Nebude z čoho? Prepáčte. Prečo to nepoviete? Koľko zaplatila tá vaša suita na daniach? Výber daní, daňová medzera. Koľko zaplatil taký Jano Počiatek? To hovoril mu niekto. Počo, Jano, však si nabral dosť. Koľko si zaplatil? Koľko zaplatil na daní z príjmu taký Výboch? Koľko zaplatil tá banda ako Kočner? Koľko zaplatili títo ľudia, čo sa motajú okolo vás? Lebo z daní sa platí štát. Ako trieskate, ako búchate do daňovej medzery. Tam máte rezervu tiež. Či to sa bojíte? Bojíte sa, že povyťahujú šuflíky? Prečo napríklad Robert Kaliňák nepovedal, že viete čo, daň z vojny by som, keby som ja vám hľadal opatrenia. Počujete, viete, ak teraz idú zbrojovky? Idú jedna šupa. Rastú im obraty, tržby, výnosy. Prečo sa tam neobjavila daň z vojny? Z biedy treba vytrieskať? Z knížiek vytrieskajte? Bojíte sa zbrojárov? Nemci deklarujú, že príspevok pre obranu je aj sociálna stabilita, nejaké príspevky. Preformátujte zbrojárske výdavky, ktoré sú obrovské, na sociálnu stabilitu. Ľuďom ideme hovoriť, že si majú utiahnuť neviem kde po akú dierku opasky a Robo Kaliňák sa rozutekal po celom svete a nakupuje za miliardy. Tu nenakúpte 4x4, dajte do sociálnej stability. Či aj to sa bojíte? Čoho sa vlastne nebojíte, hrdinovia?